Takže čau, vítám vás Skyvid u nového videa z hry Shades of Fidget a jsme tu na S3 v českom servery, to jsem já. Rovno tu máme cechovou válku, my SF Masters versus Pretoriani, vyšlo dvoch. Pro 4 a 4. To my to rychle proskočíme. Čuky. Ok, vyhrali jsme. No, nemáme nikdy se připojit, takže normálně se půjdeme do zbrojírny. Zbrojírně nemáme nic. To je epic. Víte, že mám 3 epiky. Skoro na všetkých? Skoro na všetkých veciach mám tieto bonusy, okrem štítu a prstenia. Pozrieme sa čaro obchodu. Samé eliky, ale ty, ktoré potrebujem nič. Ja to skúsim kúpiť, či nám nepadne napríklad nejaký elik. Ne, tak nič. No tú obratnosť si asi nechám. Keby som mal aspoň húbku, tak to pretočím. 3-1. OK, moment, postav. Žiadny elik. Za túto postavu som už dlho nehral. A asi o ňu robím súťaž. Bez elikov, ale vyhrali sme, čo je veľmi dobré. Ešte si trošku znižím tieto buky. Jak to mi napísal na Facebook. Takže si kúpime nejakú vec do VCka. Bože, to sú hrozné lody. Sila. No. Je hospoda. No, videli ste, ak sa to posunul. Fuck the dogík. No, fece. O, nevidíte, 21 €. Takže máme len trošku za polkou a budeme spachovať. Tak dúfam, že tomu, komu dám účet, tak sa bude o túto postavu dobre starať. Takže súťaž bude o túto postavu menom Krcík. Tak výhercu vylosujem na stránke menom random.org, čo tu napíšem napríklad, vidíte, minimálne 1 a maximálne, koľko tu budete, napríklad 20, tak dám generovať, vyjde číslo 15, pojem na YouTube, dám 15. komentár, neviem, dám to z hora, áno, z hora. Dám 15. komentár z hora, napíšem napríklad neviem aký človek, napíšem mu do súkromnej správy a bude to hotovo. Napíšem mu meno, heslo a môže mať postavu. Takže prvé, čo musíte dať, bude subscribe alebo odber po vašom, no. Potom bude dobré napísať koment. A tak napíšete koment, chcem postavu od Skyvid. Čím postupíte, no nie že postupíte, ale pripojíte sa do tej súťaže, keď napíšete chcem postavu od Skyvid a dáte odber.
Takže... takže nezabudnite dať odber, potom koment a ste zaradení do súťaže. Súťaž vyhlásim dneska 27.6. Čo sme dostali vysvečko a tak vyhlásim to o týždeň. Takže na ďalší piatok alebo neviem, moment. No vyhlásim to na ďalší piatok, takže to bude neviem akého, moment sa pozriem. Piatok 4. Takže 4.7. čo už budú prázdniny, možno teraz prázdniny, takže 4.7. čakajte vyhlásenie o túto postavu, súťaž, like, odber, koment a tak ja sa s vami lúčim a čau čau.